Deň, na ktorý by sme nikdy nemali zabudnúť, je to sviatok našich najdražších bytostí, Deň Matiek. Milé mamičky, je veľa krásnych prirovnaní, ktoré hovoria o tom, prečo sú ženy ženami, matky matkami. Privlastky pracovitá, kamarátska, starostlivá, trpezlivá, obetavá, láskavá, milujúca, odpúšťajúca a oddaná, však nepatria len mamičkám, ale všetkým ženám. Také ste v očiach svojich detí a verím, že aj v očiach svojich manželov. Nie je nič hrejivejšie ako slnko vychádzajúce z milovaného alebo z milujúceho materinského srdca. Kde sa v nich berie toľko citu, lásky, porozumenia, oddanosti, trpezlivosti, sily, obetavosti, starostlivosti a vznešenosti? Materinskú lásku snáď ani opísať nemožno. Je dobrotivá, je trpezlivá, nemyslí na zle, trpí pre neprávosti, všetko znáša, vo všetko dúfa a všetko vydrží. Koľko lásky musí ukrývať materinské srdce, keď ju vie rozdávať nielen svojim vlastným deťom, ale plným priehrštím rozdávať aj vnúčatám, a nezostane necitlivé ani voči svojmu širokému okoliu. Koľko je v ňom sily, keď je schopné odpúšťať, prekonať nevďak a bojovať až po krajné medze sebaobete. Milujúce srdce matky pomáha pri prvých pádoch a zármutkoch, pri prvých sklamaniach z neopätovaných lások. Až v rokoch dospelosti zvyčajne vieme v plnej miere doceniť hodnotu láskavého materinského slova, pohľadenia, nesmiernej dávky trpezlivosti. Matka nás naučila milovať sa navzájom, milovať ľudí okolo seba, nebyť ľahostajní voči ich bolestiam. Naučila nás mať úprimnú radosť, tešiť sa zo všetkého dobrého. Šťastní sú tí, ktorí majú mami, majú ku komu ísť. Keď človek stratí mamu, potom pochopí pravý význam tohto slova. Milé naše mami, milé naše staré mami, pri príležitosti vášho krásneho sviatku vám želám predovšetkým pevné zdravie, aby ste v tento deň, ale aj v ďalších dňoch vášho života mali čo najmenej chvíľ bolesti a smutku. Nech vás porozumenie a láska sprevádzajú na každom kroku. Ste ako anjel, ktorý zostúpil z neba k nám. Ten anjel splní nám každé prianie, ste zázrak priam. Vie o nás všetko, viac než mnohí iní, a napriek tomu nikdy nesklame. A nespomína nikdy na prečiny, o kom to vravím, predsa o mame. Milé mamičky a babičky, dovoľte nám v našej základnej škole, s materskou školou aj základnej umeleckej škole, aby sme sa vám poďakovali za všetko v tento krásny deň nasledujúcim programom. Ako prvé sa snaží malé dieťa povedať slovo mama. To zázračné slovo, ktoré vonia láskou a úctou. Svoju lásku a úctu vám dnes, milé mamičky a babičky, ako prvé predvedú naše najmenšie deti z materskej školy.